práca je kľúč. Je kľúčom ku všetkému. Vlastne posledné mesiace, ako Martin dostáva takú jednu ranu za druhou, hlavne čo sa týka teda zamestnanosti, alebo inak povedané nezamestnanosti, ono vo verejnom priestore väčšinou sa rozpráva o nezamestnanosti, ale tá podstatná je zamestnanosť. Tým, že ty robíš business development, vlastne ty si človek, ktorý sa pohybuje vo sfére podobnej, ako sú organizácie Sario, alebo Colliers, alebo Cushman & Wakefield a podobní, ktorí vlastne pomáhajú firmám pri príchode na nejaký trh. Tento týždeň zarezonovalo D. Smith, že bude končiť v rámci Martina, ak sa nemýlim, bude to niekde v októbri, novembri, kedy vlastne nejakých, ak sa nemýlim, 200 až 250 zamestnancov príde o robotu. To isté sa stalo vlastne tento rok aj v závode ECO, kde sa teda utlmila výroba, čo je ďalších 600-650 zamestnancov. Z roku 2022 si pamätáme Trim Leader, pamätáme, čo bolo nejakých 400 ľudí, 450 ľudí. V rovnakom roku to bola firma Lombardini, necelých 100 ľudí. Jednoducho za posledné roky, to sa bavíme, že 1000, 1500, možno 2000 pracovných miest, pretože popri tom zanikajú aj ďalšie firmy v Martine menšie. Napríklad mnohí nevedia, že v Martine sídlila firma, ktorá vlastne robila pre jednu z najluxusnejších porcelánových značiek na svete, ktorá robila vlastne dekorácie pre tento porcelán a rovnako zanikla v posledných rokoch. To bolo možno 20 zamestnancov a takýchto firiem je strašne veľa. A to ide v ruke s tým, čo vlastne dlhé roky rozprávame, že jednoducho, ak chceme rozvíjať mesto, tak v prvom rade to musí byť práca a bývanie. A práca je kľúč. Je kľúčom ku všetkému.